tomto videu sa vám pokúsim ukázať, ako používať ionové kocky na začiatku hodiny k pravidelnému precvičovaniu anorganického názvoslovia. Sada obsahuje 4 kocky so symbolmi rôznych iónov. Táto má vytlačných 6 katiónov prvej skupiny. Druhá kocka katióny s nábojom +2. Ďalšie dve kocky majú bežné záporné ióny s nábojom 1 a 2. Kocky sa dajú rozobrať a ióny vymeniť alebo doplniť iónmi, ktoré robia žiakom najviac problémov. Namiesto prípravy pracovných listov stačí na začiatku hodiny rozdať kocky a úlohou žiakov je postaviť čo najviac elektroneutrálnych molekúl. Vodík je jedinou kovalentnou zlúčeninou v sade. Pri vyrovnaní nábojov musí žiak zlúčeniny pomenovať. Tu je to sulfid vápenatý. V prípade, že chcete model rozšíriť do zlúčeniny ako fluorid vápenatý, stačí si rovnakú kocku predstaviť ešte raz a dať ju jednoducho do vzorca dvakrát. Aby sme predišli tomu, že sa kocky nepretočia a žiaci budú trénovať stále tie isté zlúčeniny, používam aj kockovú väžu. Skontrolujem si len to, či môže zapísaná zlúčenina existovať.